Ďakujem, ďakujem za milé privítanie. Ja vždycky mám chuť povedať, že prosím si trochu menší potlesk, lebo toto není o človeku, ale ja viem, že ma máte radi a preto som veľmi rád chodím. Ja mám rád veľmi vášho pastora. A častokrát sa deje, že váš zbor dávam za príklad aj v Brezne. Bratia sú mi svedkom, môžete sa ich spýtať a proste Boh je dobrý a ja verím tomu, že sa dneska všetci povzbudíme. A ja som veľmi rozmýšľal nad tým, čo budem dneska hovoriť a chcel som hovoriť niečo také veľmi, veľmi silné, vznešené o viere, o tom, aký je Boh dobrý a nebojte sa, toto všetko poviem, ale téma dnešnej kázne, verím tomu, že je veľmi praktická a aktuálna a znie, ako obstáť v zlý deň. Lebo bratia a sestry, napriek tomu, že Božie kráľovstvo je úžasné, že je blízko, že sa priblížilo ku nám a my potrebujeme iba robiť pokánie a veriť v evanjelium a prijímať všetky tie benefity, čo nám Božie kráľovstvo prináša vďaka dokonanej a dokonalej obeti Pána Ježiša Krista, tak ale uvedomujeme si, že nie všetko je v poriadku. Ako povedal klasik Hamlet, že je niečo zhnité v štáte Dánskom. Niekto by povedal v slovenskom, niekto by povedal v Európskej únii, niekto by povedal v Rusku, v Amerike, kdekoľvek. To je proste realita. Ako svet sa nám neuveriteľne kazí a nemyslím si, že riešením na tú nespokojnosť je útek, hoci ja úplne chápem a rozumiem napríklad mladých ľudí, keď vidia, ako veci nefungujú, že by radi ušli niekam, kde to funguje lepšie. No, on je problém, že aj tam, kde to funguje lepšie, proste platí jedno Božie slovo a sice, že svet leží v zlom. To je realita. A písmo o tom hovorí úplne otvorene. Kresťanstvo nie je o tom, že keď sa obrátiš, tak odrazu všetko bude krásne, rúžové, budú znieť nebeské fanfáry a celý svoj zvyšok života prežiješ na takom obláčiku a budeš šťastný, spokojný. Áno aj, ale písmo hovorí, že proste prídu skúšky, prídu veci, v ktorých budeme musieť obstáť, prídu situácie, ktoré nám budú nepríjemné. Keď sa niekto obráti k Pánovi Ježišovi Kristovi, my mu kážeme, tak máme takú chuť ho povzbuzovať a počúvaj, obrátiš sa a všetky tvoje problémy sa vyriešia. Ale zabudneme povedať to, že počúvaj, obrátiš sa a začnú také problémy, ktoré si v živote nezažil, s ktorými si sa v živote nestretol. Niektorí ľudia si žili celkom taký pohodový život, porozumeli tomu, že sú hriešní, že potrebujú spasiteľa, obrátili sa a potom to začalo. Odrazu to začalo niekomu vadiť, že sa obrátili. Odrazu určité problémy, tlaky a viete, písmo toto nejako nezastierá, ale zároveň hovorí, že je možné žiť víťazný život a že je možné obstáť. To, čo dneska budem hovoriť, ako obstáť v zlý deň, nebudem hovoriť na to, aby sme sa báli, že príde zlý deň a už je tu a už je za dverami a čo budeme robiť. Nie, ja tu budem hovoriť na to, aby keď príde zlý deň, aby nás nielenže nezaskočil, ale aby sme obstáli a dokázali ukázať ostatným cestu, ako obstáť a ako pevne držať to, čo nám Pán dal, lebo to je tá najväčšia a najvyššia hodnota. Ak sledujete, čo sa deje vo svete, nemáme veľa dôvodov na radosť. Ja napríklad veľmi riešim veci ohľadom Izraela a fakt to tam teraz nie je dobré. Asi by som nešiel teraz na zájazd, lebo je obrovské napätie v Izraeli. Ja nehovorím len o raketách a o Hamáse, ale v izraelskej spoločnosti je obrovské napätie. Sú tam obrovské konflikty, hádajú sa, nevedia, ako to riešiť. Obrovské demonstrácie sú tam proti vláde a veci sú nahnuté. V najbližších dňoch pravdepodobne sa dozvieme, že vypukne nový konflikt v Libanone, lebo veľmi sa to tam priostruje a izraelská armáda, keďže už viac menej poriešili Hamas, tak budú riešiť Hizbalah, ktorý je oveľa nebezpečnejší Hizbalah, to je Hamas na steroidoch. A keď to sledujeme takto zvonka, tak si môžeme robiť starosti. Ale priatelia, všetko toto sa proste musí stať. Všetko toto je napísané.
ľudia majú zlé pocity z konfliktu, ktorý je na Ukrajine a je to v poriadku, že máme zlé pocity. Nikto nemôže byť šťastný, keď vidí utrpenie ľudí. Ale ja vám chcem povedať jednu vec. Všetko toto už bolo. Toto je úplne bežná súčasť existencie ľudskej rasy. To sú dejiny konfliktov, dejiny hriechu, dejiny neprávosti a bezprávia a uprostred tohto všetkého je cirkev. Niektorí kresťania sa môžu trápiť s tým, ako vyzerá Slovensko, ako vyzerá politická situácia, oblasť spravodlivosti, práva, ekonomika, môžu sa trápiť. A ja vám chcem povedať, že apoštol Pavol, keď písal tie slova, že máme sa modliť za vládu a že máme žehnať v moci postaveným, tak to bolo v situácii ani nie, že neliberálnej demokracie. To nebola vôbec demokracia. To nebola ani osvietená diktatúra, to bola absolútna krutovláda rímskych cisárov. A bolo to obdobie, kde nebola žiadna spravodlivosť. Bolo to obdobie, kedy kresťania boli vyvražďovaní. A Pavol bol v pohode. Pavol hovoril, modlite sa za v moci postavených, za všetkých, ktorí majú moc, lebo keď sa za nich budete modliť, Satan bude mať menší vplyv na nich. A takto to proste je. A naša radosť a náš komfort, náš duševný komfort, nemôže záležať od toho, aký je stav krajiny, aký je stav spoločnosti, lebo my sme tu na to a my sme ten dôvod, aby sme tento stav zlepšili. Ako jedným jediným spôsobom, alebo dvoma. A to je kázanie evanjelia a modlitby. My sme svetlo sveta, my sme sol zeme. Takže, priatelia, nebojte sa zlého dňa, nebojte sa zlých správ a poďme si teraz prečítať niečo z Božieho slova. Začneme v Matúšovi, 24. kapitole, kde je taká slávna eschatologická pasáž, ale ja nebudem vykladať eschatológiu, ale ukážem vám tam určité veci. Takže Matúš 24, 1 až 14. Potom, čo Ježiš vyšiel z chrámu a odchádzal odtiaľ, pristúpili k nemu jeho učeníci a ukazovali mu chrámové stavby. On im však povedal, vidíte toto všetko? Amen, hovorím vám, že tu neostane kameň na kameni. Všetko bude zničené. Im povedal evanjelium však. Aký nihilista. Pane, úžasné stavby. Teraz predstavte si Herodesov chrám. To bola fantastická stavba. To bol div sveta. A Ježiš hovorí, vidíte to? A všetko bude zničené. Kameň na kameni neostane. Dneska by som mu povedal, počúvaj, nebuď taký negatívny. Ty nemáš vieru. A učeníkom to vrtalo v hlave. Preto pokračujem od 3. verša. Keď sedel na olivovom vrchu a boli sami, pristúpili k nemu jeho učeníci a spýtali sa ho, povedz nám, kedy sa to stane. A čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta? Ježiš im odpovedal, dajte si pozor, aby vás nikto nezviedol. Lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia, ja som Kristus a mnohých zvedú. Budete počuť správy o vojnách a chýry o bojoch, dajte pozor, aby ste sa nelakali. Toto je dôležité. Hej? Budete počuť zlé správy. Dajte si pozor, aby ste sa nelakali, lebo toto sa musí stať a to ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, miestami bude hlad a zemetrasenia, ale to všetko je začiatok útrap. Potom vás vystavia súženiu, budú vás zabíjať a všetky národy vás budú nenávidieť pre moje meno. Vtedy sa mnohí pohoršia, budú sa navzájom udávať a nenávidieť, povstane aj mnoho falošných prorokov a zvedú mnohých. A pretože sa rozmnoží neprávosť, v mnohých vychladne láska. Kto však vytrvá až do konca, bude spasený a toto evanjelium o kráľovstve sa bude hlásať po celom svete na svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. Amen. Takže Pán Ježiš, kazateľ evanjelia, tu povedal niekoľko zlých správ, aby to zakončil vynikajúcou správou. Proste to, že svet leží v zlom, je krutá realita, ktorú nevieme zmeniť. Mnohí mladí ľudia majú ideály, chcú zmeniť svet, chcú napraviť nespravodlivosť tohto sveta, ktorá je v dôsledku hriechu. A ja som taký bol. Ja som nevyrastal v kresťanskej rodine, ale keď som si začal uvedomovať, že svet je zlý, že svet nie je fér, tak som to chcel veľmi zmeniť.
Potom som sa obrátil, vďaka Bohu. Lebo keby som sa neobrátil, asi by som skončil veľmi sklamaný a veľmi zahorknutý ako obrovské množstvo ľudí, ktorí žijú v tomto svete. Vďaka Bohu za Pána Ježiša Krista. Čiže on hovorí určité zlé správy. Budete počuť o vojnách, budú medzinárodné konflikty. Toto všetko sa deje a hovorí, dajte si pozor, aby ste sa nezlakli, aby ste sa nenalakali, neprestrašili. A ja vám to hovorím tiež, kedykoľvek počúvame správy. Buď ich nepočúvajme, alebo si dajme veľký pozor, aby sme sa nezlakli. Ja nehovorím o tom, že máme byť cynici, že máme veci bagatelizovať, veci naozaj nie sú dobré, ale nemôžeme si dovoliť sa zlaknúť, lebo riešenie existuje. Riešenie existuje a my ho máme. Lepšie povedané, my sme súčasťou tohto riešenia a o tom dneska budem hovoriť. Takže sú medzinárodné konflikty, sú hladomory, skutočne. Na svete je dosť jedla pre všetkých a napriek tomu obrovské percento, to je obrovské percento, to, ja hádam sa, to blíži k tretine ľudstva, ktorí hladovejú, najmä teda v Afrike. A je to realita, počúvate, nerozpráva sa o tom. Veľmi málo sa o tom hovorí, ľudia to radšej nechcú počuť. Zemetrasenia. Tak veľa zemetrasení je, že až jedno za druhým, po celom svete. Sociálna nespravodlivosť. Viete, niekedy sme nahnevaní na rôzne také tie protestné hnutia. Ja sám som teraz sklamaný z toho, napríklad, čo sa deje v Amerike, aká protiizraelská vlna tam povstala. Ale musíte pochopiť, že to sú proste nespokojení ľudia, ktorí vnímajú sociálnu nespravodlivosť všade. To, že ich diabol oklamal vedňa z toho Židov a Izrael, tak je druhá vec, ale skutočne ako není spravodlivosť. Obrovské množstvo ľudí, obrovské množstvo národov sa nemá dobre. A my, frfláci Slováci, ne, kresťania nie, ale väčšinou tak tá strana, aj Češi, hej, to aj my Češi sme frfláci občas, tak my sa máme úžasne. My sa máme úžasne. Táto krajina je jedna z najlepších krajín pre život na Zemi. A to, že nemáme takú prosperitu ako na západe a možno až takú slobodu na západe, není až taký problém. Zase sme uchránení pred mnohými vecami, ktoré tam sú. A vďaka Bohu, že nemáme takú neslobodu, ako je na východe, lebo bratia a sestry, to by sme si ani nepípli. Čiže ja nie som ani na jednej strane. Bratia sa vadia. Jeden je prozápadný, jeden je provýchodný. A obaja majú argumenty. Ja rozumiem obidvom argumentom, ale obaja sa mýlia. Bratia a sestry, naše kráľovstvo nie je z tohto sveta. Ja nehovorím, že nemôžeš mať názor. Ja nehovorím, že musíš byť nutne politicky neutrálny. Ja musím byť ako pastor. Hej? Ty nemusíš. Môžeš mať iný názor, ale prosím ťa, rešpektuj toho, kto má druhý názor. Hej? Proste riešenie není ľudské. Pre tieto veci. Není ľudské. Prečo? Lebo ľudia sú hriešní. Ako u nás je väčšia korupcia, ako napríklad na západe. Ale myslíte si, že na západe korupcia není? Ale je. Len je inteligentnejšie skrytá. Není taká otvorená, ako povedzme na východ od nás, kde bez úplatkov nevybavíš nič. Ale aj na západe je korupcia. Lebo korupcia znamená v pôvodine ako keby taká pokazenosť, taká skazenosť, že v človeku je niečo také skorumpované, nedobré. A to je všade. Tí najlepší ľudia, morálne autority, ako Václav Havel, alebo takí tí, čo sú... Myslíte si, že to boli dokonalí ľudia? No neboli, prečítajte si ich životopisy. Svet leží v zlom a človek bez Krista je hriešník. Áno, niektorí hriešníci sa snažia byť lepší, celkom sa im to darí, a je to chválihodné, že sa snažia byť lepší, ale stále sú to hriešníci. A jediná šanca je obeta Pána Ježiša Krista, jeho preliatá krv, naše zmierenie s Bohom, ktoré cez to je možné, takže to je realita. A tu je napísané, že my kresťania, a teraz sa nelakajte, ale my sa budeme mať špeciálne zle. Viete, čo to je napísané? Mne to tak prefackalo. To je napísané, že všetky národy vás budú nenávidieť pre moje meno. Všetky národy. Všetky národy. Aj Slováci, aj Židia,
všetky národy vás budú nenávidieť pre moje meno. Prečo? Lebo tie národy sú nejako špeciálne zlé. Nie, preto, lebo je to proste fakt. Svet leží v zlom. Viete, ako sa volá Boh tohto sveta s malým B? Satán, to hovorí Biblia. Boh tohto sveta, knieža v povetri. A tieto sily temnoty všetko manipulujú proti evanjeliu, proti Kristovi. A takto to treba čítať. A všade to je tak. Pozri, v Číne ťa zakážu, aby si neohrozil komunistickú stranu Číny. Na západe ťa zakážu, lebo nie si dosť korektný. Hej. V Rusku ťa zakážu, lebo si americký agent, ako náhle nie si pravoslávny. To je krutá realita, ktorej tam čelia bratia. A rozprávame sa s tými pastormi a oni nemôžu ani pípnuť o politike. Urobí píp za kazateľnicou a na druhý deň zbor neexistuje. To je proste realita, ja si to nevymýšľam. Na Slovensku, fakt akože na Slovensku nemáme registráciu zatiaľ, verím tomu, že sa to zmení, ale v podstate nás až tak neprenásledujú. Ale môže sa to zmeniť. A čo keď sa to zmení? Budeš nešťastný? Zabalíš to? Vzdáš to? Nie, ja dneska budem hovoriť o tom, aby naša miera šťastia, radosti a víťazstva rástla bez ohľadu na to, ako sa veci budú vyvíjať. A to bude to najsilnejšie svedectvo. Lebo ľudia to uvidia, ľudia budú menení Božou láskou, ktorá bude vytekať z teba a bude to úžasné. Takže všetky národy vás budú nenávidieť, potom prídu falošní proroci, bratia a sestry, toľko falošných prorokov, toľko falošných kazateľov, toľko pádov služobníkov. Ja o tom nerad hovorím, ale proste ten minulý týždeň sa objavil další pád jedného veľkého služobníka. Možno sa to dozviete, ani to nechcem rozprávať, ale proste aj v kruhoch našich sa môže stať to, že zistíš, že nejaký pastor sa dlhodobo pretvaroval. A že sa prevalili také veci, že až. A znamená to, že kresťanstvo je zlé, falošné? Nie, neznamená. Hovorí to len jednu jedinú vec, že ľudská bytosť, ak sa nepokorí pod mocnú ruku Božiu, pod evanjelium, nedovolí Kristovej milosti a Kristovej krvi nás očistiť, a že je dvojtvárne, niečo skrýva, že skôr alebo neskôr sa to prejaví. A to je jedno, či si radový člen zboru, alebo pastor, alebo biskup. To je úplne jedno. Boh nie je prijímač osôb. Takže je tu napísané, že sa rozmnoží neprávosť. No, kde? No v cirkvi. Vychladne láska mnohých. Toto je realita a my sme povolaní plávať proti prúdu. Lebo kto vytrvá, dokonca bude spasený a evanjelium kráľovstva bude kázané všade, po celom svete. Takže všetky tie v úvozovkách zlé správy sú nakoniec prebité tou jednou dobrou. Áno, všetky národy vás budú nenávidieť, ale všade, po celom svete, v každom jednom národe, v každej jednej krajine bude kázané evanjelium, budú sa meniť ľudské životy, bude tam živá cirkev, hoci to nebude bez problémov, ale ja dneska chcem hovoriť o tom, aby sme sa posilnili, aby sme fakt boli dobrej mysli, aby sme boli použiteľní pre Pána. Ešte kúsok k tomu prenasledovaniu. 2. Timoteova 3, 10 až 17. 2. Timoteovi 3, 10 až 17. Ty si však dôsledne nasledoval moje učenie, správanie, predsavzatie, vieru, trpezlivosť, lásku, vytrvalosť, moje prenasledovania, utrpenia, ktoré ma postihli v Antiochii, Ikóniu, Listre. Aké prenasledovania som zniesol? A zo všetkých ma Pán vytrhol. Nie je to dobré. Pavol sa chválí nielen tým, čo urobil dobre, ale aj tým, čím si prešiel a tým, že Pán bol s ním. 12. verš je veľmi dôležitý. A všetci, čo chcú žiť zbožne v Ježišovi Kristovi, budú prenasledovaní. Zlá správa. Ale nedá sa inak. Nedá sa inak. Pozri, keď chceš plávať proti prúdu, pôjdeš proti tlaku. Keď chceš sa postaviť za nejakú hodnotu alebo za nejaký názor, ktorý je nepopulárny, nebude to populárne rozhodnutie. Nebude sa to veľa ľuďom páčiť.
Nepôjde len o nejaký generačný stret, ale pôjde o stret duchov. A 13. verš pokračuje, ale zlí ľudia a podvodníci budú napredovať v zlom, budú zvádzať a budú zvádzaní. Ty však zostaň v tom, čo musí sa naučil a čo ti je zverené, veď vieš, od koho si sa to naučil. A pretože od detstva poznáš sväté písma, ktoré ti môžu dať múdrosť na spásu, a to vierou Ježíša Krista. Celé písmo je Bohom vnuknuté a užitočné na učenie, karhanie, nápravu, výchovu v spravodlivosti, aby Boží človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Bratia a sestry, toto je tá najväčšia hodnota, ktorú máme. Najväčšia hodnota. A Biblia nikdy nesmie zmiznúť z kazateľníc, Biblia nikdy nesmie zmiznúť z nejakého súkromného čítania veriacich, lebo to je jediná šanca. Všetko sa mení. Mení sa paradigma toho, ako sa ľudia pozerajú na svet, ako sa pozerajú na morálku. Začínajú sa objavovať také názory, že morálka, že to je umelý konštrukt, ktorý vymysleli ľudia na to, aby nejakým spôsobom fungovala spoločnosť. Vieš, čo to znamená? Ak je morálka umelý konštrukt, tak potom zlo neexistuje. Potom je úplne v poriadku zabiť druhého, keď sa mi páči niečo, čo má a nechce mi to dať. Lebo proste ja to chcem. Ja idem za tým cieľom, to predsa není zlo. Veď takto funguje príroda, nie? Je to úplne prirodzené. Väčšie zviera zožere menšie zviera. Také hry sú také detské o takých rybičkách, že vždy väčšia rybka zožere menšiu rybku. Ale keď príde k väčšej rybke, tak tá väčšia rybka zožere ju. Takže toto je úplne prirodzený proces. Takže aké dobro, aké zlo? A takto sa pokračuje ďalej a ďalej a odrazu, no, a položím otázku. Čo je zdroj morálky? Čo, alebo kto rozhoduje o tom, čo je dobré a čo je zlé? Čo je správne alebo nesprávne? No, presne, Biblia hovorí, že stvoriteľ. Stvoril svet, stvoril prírodné zákony, to znamená aj prírodzené zákony, ktoré sú dneska popierané. Hej. Prirodzené zákony, napríklad o tom, že v živočišnej ríši máme dve pohlavia. A viete, čo je zaujímavé? Nikto nerieši 64 pohlaví psov. Stále máš psa a sučku? Stále? Nikto nerieši to, že môj psík sa cíti sučkou, tak ho dám preoperovať. Nikto takto netýrá zvieratá. A ľudia, ako keby sa to netýkalo, týráme ľudskú rasu. A je to úplne šialené. Ja tu nehovorím o božích zákonoch teraz, ja hovorím o prirodzených zákonoch. O zákonoch biológie, prírody, fyziky, logiky. Tak to proste je. A všetko sa ako keby stavia na hlavu. Prečo? Lebo doteraz, čo bolo dobré a zlé, o tom rozhodovala tzv. Židovsko-kresťanská morálka alebo židovsko-kresťanská kultúra, na ktorej je postavený náš svet, celá západná civilizácia. Toto sa teraz totálne búrá a čo je dobré a čo je zlé je relatívne, lebo iný pohľad na dobro a zlo je v Európe, iný v Ázii, iný na Blízkom východe, v rôznych kultúrách, subkultúrách a všetko je to relatívne a nič není jasné. A hlavne bratia a sestry, hlavne ľudia, buďme tolerantní a buďme až tak tolerantní, že buďme extrémne netolerantní voči všetkým, ktorí nechcú byť tolerantní. Neviem, či ma chápete. Táto doba je netolerantne tolerantná. Táto doba ti prikazuje tolerovať zlo, inak ťa nebude tolerovať. A preto hovorím, ak chce niekto byť zbožne živý v Kristovi Ježišovi, stretne sa s odporom. To prenasledovanie, o ktorom píše Biblia, tak má rôznu mieru v rôznych krajinách, v rôznych kultúrách. Ja fakt poviem, chvála Bohu za kultúru, v ktorej žijeme. Ešte stále. Chvála Bohu. Lebo predpokladám, že ma nikto nezatvorí za to, čo som pred chvíľkou povedal. Ale viem si predstaviť, že sú krajiny, kde by ma niekto zažaloval za to, čo som pred chvíľkou povedal. A snažil som sa veľmi jemným, diplomatickým jazykom to hovoriť. Bratia a sestry, my sme povolaní zostať v pravde a držať sa pravdy.
A daj si pozor, aby sme sa jej neprestali držať. To není o politických táboroch. Počúvajte, nesmieš byť ani fašista, ani liberál. Ani jedno, ani druhé nesmieš byť. Ja som jeden čas pričichol trošku k takej kresťanskej, ultrakonzervatívnej politike. Chodil som na tie stretnutia a pripadal som si tam ako totálny liberál, lebo všetko po mne kričalo, že to je zlé. Lebo tí ľudia chceli robiť politiku tak, že chceli presadiť zákony a zákonom prinútiť tento národ, aby sa správal kresťansky. Rozumiete, čo chcem povedať? Oni chceli zákonom zakázať hriech. Dá sa to? No nedá sa to. Ja vám, bratia, ale veď vy chcete politickými prostriedkami docieliť to, čo môžeme docieliť iba evangelizáciou, iba kázaním Božieho slova, iba tým, že sa ľudia obrátia. Na čo zákonom zakážem hriech? Tak jasne, spoločenský negatívne javy treba zakázať, krádež, vražda, takéto veci. Kto počuješ, rozumej. Ty nemôžeš byť ani fašista, ani liberál. Liberál zase, ultraliberál, teraz nehovorím o klasickom liberalizme, ktorý je podľa mňa dobrý, ale o tom progresívnom liberalizme, ten chce zase zákonom zakázať konzervatívne prejavy alebo vyjadrovanie nejakého názoru. Prečo? Lebo by to mohlo niekoho uraziť. A to je úplne opačný extrém. A my si nemôžeme dovoliť ani jedno, ani druhé. Ani jedno, ani druhé. My sa musíme držať Božieho slova, kázať Božie slovo, žiť podľa Božieho slova a na našich životoch a životoch našich rodín ukázať, že je možné žiť ináč a pritom byť dokonale šťastný, mať dokonalé víťazstvo, mať aj úspech, mať živého Boha v našom živote. A ja vám poviem, že toto vykoná oveľa viac ako nejaké represívne zákony. Oveľa viac. Lebo k tomu nás volá Pán. A tiež nás volá k tomu, aby sme nemlčali, lebo toto si myslím, že je problém mnohých kresťanov na západe, že mlčia. Že mlčia. Aby náhodou si to s niekým nerozhádzali, ale keď sa deje neprávosť, nesmieš mlčať. Ani pred veriacimi, ani pred neveriacimi. Budem znieť ako fanatik, ale chcem vám povedať, že Božie slovo má vždycky pravdu. Božie slovo má pravdu aj vtedy, keď je nám to nepríjemné. Božie slovo má pravdu aj vtedy, keby sme boli radši, keby tam bolo napísané trošku niečo iné. Božie slovo má vždycky pravdu. Prečo? Lebo Božie slovo je sama pravda. A pravda je jediná vec, ktorá nás dokáže udržať vo víťazstve a v slobode, lebo Božia pravda oslobozuje. Lebo Božia pravda dáva svetlo. Lebo Božia pravda dáva istotu v dobe neistoty. A toto je veľmi dôležité. Takže v konečnom dôsledku náš úspech alebo neúspech sa neodvozuje od toho, v akom stave je naša krajina, naše mesto. Náš úspech alebo neúspech sa odvozuje od toho, či poznáme Božie slovo a nielen to, či ho vieme žiť, či mu vieme veriť, či je v našom srdci a či formuje to, čo rozmýšľame, hovoríme a konáme. Takže toto je veľmi dôležité. Treba plávať proti prúdu. A netreba sa trápiť nad tým, že ťa občas niečo trápi na tomto svete. Prečo? Prečítam to. 2. Petrova 2, 5 až 9. 2. Petrova 2, 5 až 9. Ani starý svet neušetril, keď priviedol potopu na bezbožný svet, ale Noacha, hlásateľa spravodlivosti, zachránil ako 8. spolu s inými 7. Aj mestá Sodomu a Gomoru odsúdil na záhubu a obrátil na popol ako odstrašujúci príklad pre budúcich bezbožníkov, ale spravodlivého Lota, ktorý sa trápil bezúzdným správaním nemravníkov, zachránil. Kým tento spravodlivý prebýval medzi nimi, deň čo deň sa vo svojej spravodlivej duši trápil, keď počul a videl ich bezbožné skutky. Pán však vie vytrhnúť nábožných z pokušenia a nespravodlivých ponechať až do dňa súdu a potrestať. Amen. Tu je napísané, že Lot trápil svoju spravodlivú dušu. Tu je napísané, že Noach sa snažil kázať a nikto ho nepočúval, ale nakoniec to boli oni, za ktorých sa Pán postavil. Takže, bratia a sestry, netrápme sa, ale ak ťa trápi stav tohto sveta,
tak si v poriadku. To je úplne, úplne legitímna emócia. Ale nedostaňme sa do depresie a beznádeje, zachovajme si vieru a radujme sa v Pánovi. Stále platia tie isté princípy. Najdôležitejšia je, ako som povedal, pravda, Božie slovo. Prečo? Lebo diabol je stále taký istý. Ľudia si myslia, že diabol chce, aby sme sa ho báli. Že diabol je taká príšera, ako z hororu. Hej, že má rohy, že má zuby, že je proste taký strašný, bojíte sa, Satan prichádza. Satan má úplne inú agendu. Ako dostal Adama s Evou? Prišiel, podľa mňa ako veľmi atraktívna bytosť, ja si myslím, že to nebol had, ako ho poznáme dneska, taký syčivý plas, asi to bol, nejaká plazovitá bytosť, hej, ktorú naplnil Satan a v jej podobe prišiel k Adamovi, ale on bol atraktívny. A on prišiel ako ten, kto chce pomôcť Adamovi a Eve. Boh povedal veľmi dôležitú vec. Boh povedal slovo, v ktorom bolo zaopatrenie, v ktorom bolo požehnanie, povedal im, môžete jesť zo všetkého, povedal im, ploďte sa, množte sa, naplňte zem, panujte nad ňou, mali naplnené všetky potreby, mohli byť dokonale spokojní. A jednu vec im Boh povedal, dajte si pozor na jeden strom, na strom poznania dobra a zla, lebo v deň, kedy by ste z neho jedli, a on hovorí v hebrejčine, je také veľmi zvláštny výraz, tam je ako, že zomierajúc zomrieš, alebo smrťou zomrieš, alebo zomrieš. Prekladá sa to väčšinou tak a správne, že istotne zomrieš. Naozaj zomrieš. Proste príde smrť. A vieš, čo povedal diabol? Z akou taktikou prišiel? Nielen, že namotával Evu, že počúvaj, naozaj nesmiete jesť zo žiadnych stromov. Prvá vec. Povedal, to je Boh naozaj taký zlý, že nič nemôžeš robiť. Mi povedalo moje pubertálne dieťa, my kresťania nemôžeme nič robiť, to vôbec nie je pravda. My kresťania môžeme robiť milión vecí. Len ty kvôli tej jednej, ktorú nesmieš robiť, si myslíš, že nemôžeš robiť nič. Presne s týmto prišiel Satan. Nemôžete jesť zo žiadného ovocia. No. Eva to uviedla na pravú mieru, čiastočne, hej, povedala, no môžeme, len tam z toho stromu nemôžeme a ani sa ho dotknúť nemôžeme, čo nebola pravda. Podľa mňa oni sa ho mohli dotknúť, mohli si aj odtrhnúť, mohli aj preskúmať to ovocie, ale nesmeli ho pustiť do seba. Poznanie dobra a zla. Boh ich chcel chrániť pred zlom. No a teraz... Eva hovorí, Boh to povedal, lebo zomrieme. A toto je najlepší príklad Satanovej stratégie. On hovorí, nebojte sa, nezomriete. Ale Boh vie, že v deň, kedy by ste jedli z toho stromu, budete ako on. Stanete sa Bohmi a budete poznať dobré a zlé. Pravý opak. Pozrite sa, Boh dovolil Adamovi s Evou jesť zo stromu života. Strom života spôsoboval, že si ako Boh. Strom života, tam bol večný život. Tam bola večnosť. Tam bola Božia prítomnosť, tam bol vzťah s Bohom. A teraz prichádza Satan a hovorí, vtedy budete ako Boh, keď dovolíte zlu, aby vošlo do vášho života. A isto nezomriete. A to je presne to, čo sa deje dneska. Diabol sa neprezentuje ako príšera. Hoci v skutočnosti to príšera je, ale on sa tak neprezentuje. Je napísané, že sa prezlieká za anjela svetla a že jeho najväčšia sila je v zvádzaní, v lži, v klamstve. Satan je nazývaný v Biblii otcom lži, otcom klamstva. A on prichádza a teraz hovorí ľuďom. Počúvaj, veď celá tá kresťanská morálka len zväzuje človeka. Preto sú ľudia nešťastní, preto sú ľudia depresívni, lebo nemôžu robiť to, čo by chceli robiť. Preto sa trápia, preto sú samovraždy. Vieš, taký chlapec, ktorý sa cíti byť dievčaťom, k
keď mu to nedovolíme, tak on si môže niečo ublížiť. Priatelia, viete, koľko je samovrážd ľudí, ktorí prešli tranzíciu, nechali sa preoperovať a zistili, že to je úplný blúd. A diabol prichádza. V druhom žalme je napísané, že sa zhromáždili králi zeme a že sa radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému a hovoria, roztrhneme ich púta. Čo sú tie púta? Sú Božie princípy, Božie zákony. A toto presne teraz sa vo svete deje a my to potrebujeme pochopiť. Cieľom toho, čo vám dneska hovorím, není, aby sme sa stali nejakými fanatikmi, ktorí stále iba citujú Bibliu a hovoria, že všetko je zlé. Nie, cieľom toho, čo hovorím, je, aby sme tak milovali Božiu pravdu, Božie princípy, že vojdeme do skutočnej slobody a lásky a ukážeme to na našom živote druhým ľuďom, že je možné vymaniť sa z tohto toxického, prevráteného sveta a žiť víťazný život. Je to veľmi dôležité. Takže to, že ťa trápi stav sveta, je v poriadku. Nebuď z toho v beznádeji, v depresii. Zachovaj si vieru. Žijeme v modernej dobe, treba používať aj moderné prostriedky, ale nesmieme zabudnúť, že ľudia sú stále takí istí hriešníci. Teraz sa nedejú hriechy, ktoré by sa predtým nediali. Všetko sa už dialo, všetko to už bolo. Šalamún hovorí, že nič nové pod slnkom. Čo bolo, je a čo je, to zasa bude. Proste ľudia od páru do hriechu sú takí. Kedy sa stala prvá vražda? Hneď v druhej generácii ľudí. Kedy sa začalo s okultizmom? Veľmi rýchlo. S takou mierou okultizmu, že výsledkom vzťahu s duchovnými bytostmi boli hybridné bytosti. Keď čítate knihu Genesis, všetko to tam vidíme od začiatku. Takže nie je to zase taký problém. My máme jednu veľkú nevýhodu, priatelia. Najmä moja generácia a možno aj trochu starší ľudia. Ja som sa narodil koncom 70. rokov a už vy, čo ste sa narodili v 60., 70. rokoch a ďalej. My sme prežili úplne pohodový život. Áno, bol komunizmus, ale my sme nezažili vojnu, nezažili nedostatok. Vyrastali sme v takom optimistickom období, plnom ideálov. Bolo to asi jediné obdobie v tých dejinách ľudstva, kedy toto bolo. Asi sa to končí. A my si nemôžeme dovoliť sa zosypať, my si musíme uvedomiť, že ľudstvo skutočne nie je v dobrom stave. Ale, a to veľké ale, trikrát počiarknuté, my máme odpovede, my máme riešenie. A vďaka Bohu za to. Takže sú to staré dobré pravdy, staré dobré veci a hoci žijeme v modernej dobe, nie sme povolaní sa pohoršovať alebo trápiť, ale sme povolaní bojovať dobrý boj viery a kázať evanjelium. Nemyslím si, že by sme mali moralizovať, chodiť po tomto svete a hovoriť, a všetko je zlé, všetko je v hriechu. Počúvajte, Biblia veľmi zjednodušuje veci. V starej zmluve bolo obrovské množstvo prikázaní, ktoré ľudia museli dodržiavať. A v novej zmluve, keď sa o tom prví učeníci, prvá generácia učeníkov hádali, že čo prikázať pohanom, ako zmeniť život, tak im povedali iba tri veci. To máte v tej 15. kapitole skutkov, kde sa zišiel ten Jeruzalemský koncil a teda majú sa pohani obrezať, majú zachovávať sobotu, majú nejesť bravčové, majú zachovávať židovské sviatky. Nič z toho nebolo prikázané. Tri veci, tri jednoduché veci, na ktoré treba položiť dôraz. Lebo to sú veci, ktoré vedia zabiť človeka duchovne. Skutky 15, 28 až 29. Lebo Duch Svätý a my sme sa rozhodli, že na vás nebudeme klásť nejaké iné bremeno, okrem tohto nevyhnutného dvojbodka. Zdržiavať sa všetkého, čo bolo obetované modlám, krvi a mesa zadusených zvierat a smilstva. Sú to 4 veci, ale v podstate 3. Ak sa tohto budete chrániť, budete konať správne, buďte zdraví. A toto, bratia a sestry, nesmieme nikdy pustiť. Na tomto, ak budeš trvať, tak nebudeš zákonník, lebo toto duchovný pút seba záchovy ťa nesmie do týchto vecí pustiť. Prvá vec, modlárstvo a okultizmus. Akákoľvek kresťanská forma spojená s modlárstvom je zlá, akákoľvek pohanská forma spojená s modlárstvom je zlá.
akékoľvek okultné praktiky sú zlé a je pre nich nulová tolerancia v cirkvi. Lebo zabíjajú človeka, lebo ničia dušu. Druhá vec, dnes sme svedkovia Jehovovi hovorím, ja nie som proti transfúzii krvi, lebo preliať krv na to, aby zachránila život iného človeka, je úplne v poriadku. Ale konzumácia krvi, jedenie krvi, toto je jeden z najťažších hriechov. A potom meso zadusených zvierat, to znamená meso, ktoré tú krv v sebe obsahuje. Upokojujem vás, všetko meso, ktoré je tu na Slovensku porážané, tak to je vykrvácané meso. Hej? Takže nemusíš mať problém, ale prosím ťa, nejedz krv. Prečo? Lebo v krvi je život. Prečo? Lebo krv je jedinečná svätá tekutina, či krv zvierat alebo človeka, ktorá bola používaná na prikrytie hriechov. Iba Boh má nárok na krv. Je to ťažký okultný hriech. A všimnite si, že pri okultných obradoch krv má veľmi veľký význam a často sa konzumuje. A posledná vec, smilstvo. Smilstvo, bodka. Čo je smilstvo? Tam je všetko. Tam je všetok nelegálny sex. Takže cudzoložstvo, nezákonné sexuálne praktiky. Treba hovoriť mladým ľuďom, počúvaj, sex je dobrý, my nie sme žiadni puritáni, ale jediný Bohom posvetený sex je aký sex? Manželský, heterosexuálny, pohlavný styk. Bodka. Toto treba zdôrazniť. Všetko ostatné je zlé. Všetko ostatné ničí ľuďom životy, aj keď sa im to páči. Áno, preto ľudia hriešia, lebo sa im to páči. Hriech je príjemný. Keď niekomu zoberiem kľúčiky od auta a ukradnem mu auto, tak to je príjemné, nie? Mám Dáciu a prišiel som na Dácii a odídem na Bavoráku napríklad. Wow, pán ma požehnal. Ale ak som ho nezaplatil, ak som si ho privlastnil, tak som ho ukradol a zhrešil som. Toto nie je tak závažný hriech, ako to, čo som teraz povedal, hej? Sú viac závažné hriechy a menej závažné hriechy, ale ani tie menej závažné nerob. Počúvaj, sú hriechy, ktoré ťa nedostanú do pekla. Úplne jednoznačne. Napríklad, ak niekto z vás fajčí, toto ťa do pekla nedostane. Ale môže to spôsobiť, že skorej pôjdeš do neba. A preto je to hriech. Pozrite, sú hriechy a sú hriechy, ktoré sú na smrť. To, že sa niekto opije, je zlé. Treba z toho robiť pokánie, ale to neznamená, že pôjde do pekla. Ale keby sa opíjal krvou, to by bolo iné. Treba si na to dať veľký pozor, ale tie sexuálne hriechy, ktoré sú takým leitmotivom dnešnej doby, sú fakt ako zničujúce. Ničí to životy, ničí to ľudské duše a treba byť absolútne radikálny v tomto. Tetovanie napríklad. Ja si myslím, že potetovať sa je hriech. Je to proti Božiemu slovu, lebo v zákone je napísané, nebudeš sa tetovať. Sice v slovenských prekladoch to má iba ekumenický preklad, ale verte tomu, že v hebrejčine to tam je. Nebudeš sa tetovať. Ale čo, keď sa nejaký kresťan dá potetovať, pôjde do pekla? No nepôjde. Ale komplikuje si život. Zaťažuje si svedomie. A už len to, že sa mu to napríklad prestane páčiť. Ja tak ľutujem tých ľudí, ktorí si vytetujú meno svojej prvej lásky. Forever. Viete, ako to forever niekedy dopadá? Potom sa znova zamiluje a čo s tým teraz? Proste jeho nová láska si na jeho tele prečíta nejaké cudzie meno. Bude strašne šťastná. Nemenné zmeny na ľudskom tele nie sú v poriadku. A za niečím sú aj démoni. Prepášte, ja nechcem nikoho uraziť. Aj sa hádam s mojou dcerou o tom. Teraz, ja neviem, prečo je to obľúbené, ale tie dámy s takými veľkými ústami. Perem. Ja som ešte nestretol ani jedného chlapa, ktorému sa to páči. Fakt. Keby moja manželka si nechala napíchať ústa, ja si ujdem.
ona má také normálne, tak celkom malé pery má. V tom nie je žiadna racionalita. A teraz mi poviete, áno, estetika sa mení. Mení sa doba. Není to hriech. Sestri, ak máte niektorá trochu vylepšený úsmev, to je v poriadku. Nie, to... Ale ja chcem poukázať na to, že prečo to ľudia robia, lebo nevedia objaviť svoju vlastnú hodnotu. Pozri, ty nemusíš vyzerať ako Belmondo na to, aby si bol úspešný. Ja som sa trápil, ja nie som nejaký extra fešák a nemám s tým už teraz problém, v puberte som mal. Niekoľkoraz sa mi stalo, že som chcel nejaké dievča, prišiel som, ľúbim ťa. Vypadni. Máš veľký nos? Potom som si z toho začal robiť srandu. Ja vravím, no to je posledné číslo nosa, najväčšie číslo nosa. Potom už sú iba choboty. Počúvajte, potom som sa obrátil. Pán ma uzdravil z komplexu menejcennosti. Zobral som si najkrajšiu ženu v Banskobystrickom zbore. Zistil som, že proste preto, aby človek mal hodnotu, tak nemusí mať ani svaly. Tiež ich nemám nejako veľa. Tiež by na mňa mohli učiť anatómiu kostry. Počúvajte, a ja som šťastný. Ja si to užívam. Lebo Božia láska, Božia pravda oslobozujú. A veľa vecí, ktoré ľudia robia, pretože si nie sú vedomí vlastnej hodnoty. Ale položme si otázku, kde nájdeme vlastnú hodnotu? Ak nie v Pánovi, ak nie vo vzťahu s ním, ak nie v tom, že si uvedomíme, že niekomu sme stáli za to, niekomu tak veľkému ako Boh sme stáli za to, aby kvôli nám nechal zabiť svojho syna. A nielen zabiť, nechal ho aj mučiť, aby sme mohli byť uzdravení jeho ranami. Toto je úžasná vec. Takže, bratia a sestry, pôjdeme sa teraz povzbudzovať, ako obstáť v zlé dny. Dobre. Biblia je návod. Návod je v 6. kapitole listu Efeským a je to veľmi známá pasáž. V každej besiedke sa to vyučuje. To je o tej Božej výzbroji. A ukazujeme deťom, že máme mať teda pás pravdy, prilbu spasenia, pancier spravodlivosti, štít viery, topánky evanjelia, meč ducha. Potom k tomu my charizmatici dodávame, že odev chvály. A rozprávame o tom, robíme z toho programy, ukazujeme deťom obrázky. Ja nič z toho dneska nechcem robiť, lebo apoštol Pavol využíva teda príklad výzbroje rímskeho vojaka na to, aby nám ukázal, aké veci v živote kresťana sú dôležité a aké veci nám pomôžu obstáť v deň zlý. A celé je to o tom. A keď to zoberieme vážne a tieto veci budú v našom živote prítomné, neexistuje, že by do tvojho života prišla taká vec, ktorá ťa položí. Neexistuje, že by sa tu na Slovensku diali veci, ktoré ťa prinútia emigrovať bez toho, že by ti pán povedal, choď mi slúžiť na Madagaskar alebo niekam inám. Neexistuje. Efezanom 6, prečítame si najskôr 10. verš. Dobre. Napokon posilňujte sa v Pánovi a v sile jeho moci. Amen. To je veľmi pekná veta. Pavol tu nehovorí, bratia, urobte so sebou dačo, nech ste riadne silní. Bratia, posilňujte sa v Pánovi a v sile jeho moci. Už na začiatku ti Pavol odhaluje, že nejde o tvoju silu, ale ide o Božiu silu. A toto je garancia víťazstva. Lebo v ničom z toho, o čom teraz budeme mluviť, nie sme odkázaní na vlastné schopnosti alebo neschopnosti. Mimochodom, toto sa volá milosť. Milosťou sme spasení. Pavol hovorí, milosťou Božou som, čo som. To je milosť. To není o tebe, to je o ňom. A o tvojej. Možno aj pokore to prijať a pripustiť si, že na niečo nemám, ale s ním mám na všetko. Pavol nepovedal, všetko vládzem, všetko vládzem, všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje.
Takže posilňujte sa v Pánovi a sile jeho moci. Takže nie je podstatné, či sa cítiš slabý alebo silný. Podstatná je jedna jediná vec, či si v Pánovi. A ak si v Pánovi, tak máš vyhraté. Ale nie každý, kto je v Pánovi, si uvedomuje, čo to znamená, že je v Pánovi. Treba to vedieť. Napríklad ten istý Pavol vyučuje v 4. kapitole Filipanom, že sa máme stále radovať. Zavretí v žalári, vo väzení, reťaze mu štrngajú na rukách a diktuje epištolu Filipanom a hovorí, radujte sa v Pánovi vždycky, znova hovorím, radujte sa. Potom diktuje niečo ďalšie a potom povie, bratia, ale nie je mi to za ťažko znova vám to napísať, radujte sa v Pánovi vždycky. V Pánovi. Keď si v Pánovi, máš dôvod radovať sa vždycky. Napríklad, keby si vyhral v lotérii, tak sa budeš radovať a potom by si stratil tiket. Tak sa budeš tiež radovať, lebo si v Pánovi. To chcem povedať. Niekedy naša radosť je príliš závislá od okolností. Radujte sa v Pánovi. Na inom mieste je napísané, je to v Nehemiášovi 8:10, že našou silou je radosť Pánova. Keď sa tešíme z toho, čo Pán pre nás urobil, sme silní ľudia. Potom je tu napísané, teda posunúte sa v Pánovi a taký zvláštny obrat, že v sile jeho moci. Čo tým chcel povedať apoštol Pavol? No, jednoducho chcel povedať, že Božia moc je obrovská. Tam sú použité dve synonyma, si sila a moc, a sú spojené. Je to o obrovskej nesmiernej sile, ktorú máme v Pánovi k dispozícii. Na jednom mieste je napísané, že to je sila, ktorá vzkriesila z mŕtvych Pána Ježiša Krista. Táto sila ťa vie posilniť. Táto sila není z teba. Táto sila není ani z nejakej atmosféry. Táto sila sa nevybičuje tým, že ja teraz tu budem robiť srandičky, hej, a vy sa budete cítiť silný, budete sa cítiť dobre. Nie, táto sila prichádza z Božieho slova, z Božieho ducha. Nemusíš prežívať nejaké extra silné emócie, len ju uchop a posilni sa, ak sa nachádzaš v nejakom období, ktorý sa môže nazvať teda zlým dňom. A ďalšia správa, ktorá tam pre nás je, že skutočne nikto sa nemôže vyhovárať, že je slabý. Vieš, ty si pastor, ty si silný v Pánovi. Nie, som taký istý ako ty a máme takého istého Boha. Všetci máme možnosť posilniť sa v Pánovi. 11. 12. verš. Oblečte sa do plnej Božej výzbroje, aby ste mohli obstáť proti úkladom diabla, veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcom tohto temného sveta, proti duchom zla v nebesiach. Amen. Nikto nie je bezbranný. Tu je napísané, že máme k dispozícii plnú Božiu výzbroj. Plnú. To znamená, že nepotrebuješ nič viac. Vieš? To keď nejaký štát válčí, tak čo potrebuje? Potrebuje pechotu, potrebuje tanky, potrebuje lietadla, potrebuje rakety, dneska potrebuje drony, loďstvo a kadečo, čo ani nevieme čo. Keď nemá všetko, tak je zraniteľný niekde. My máme plnú Božiu výzbroj. My máme aj delostrelectvo, aj letectvo, aj prieskumné drony. Všetko máme v Pánovi. Oblečte sa do plnej Božej výzbroje. Prečo? Aby sme mohli obstáť proti úkladom koho? Bratov a sestier? Nie. Proti úkladom diabla. Lebo náš boj nie je proti krvi a telu. Niekedy spolu bojujú ľudia. A neuvedomujú si, že vlastne spolu nebojujú. Že ich boj rozohrali určité sily v pozadí. Možná máš pocit, že ťa nejakí ľudia nemajú radi, nenávidia ťa dokonca, odkedy si sa obrátil. Vieš, ono je to celkom prirodzené, lebo existuje temný duchovný svet. Kniežatstvá, mocnosti, vládci temného sveta, duchovia zla v ponebeských oblastiach, proste duchovné zlo je prítomné tu na zemi a ono manipuluje ľuďmi. Ono vytvára hnutia, ono vytvára rôzne kultúrne prúdy.
Ako, čo je za tým akné duchovia, keď odrazu určité percento mladých ľudí chodí v čiernom, má vlasy do očí? Ako reklama na depresiu chodia. A všetci sú rovnakí. A sú z rôznych krajín. Čo je za tým akné duchovia? Za rôznymi módnymi trendmi. To sú proste, to sú kultúrne duchovné záležitosti. Toto sú naši nepriatelia. A to je dobrá správa, lebo nám to umožní milovať ľudí. Preto milujeme aj svojich nepriateľov, lebo oni nie sú našimi skutočnými nepriateľmi. Toto si uvedom. Keď máš pocit, že s nejakým človekom už nevieš vydržať, že by si ho najradšej odstrelil, tak skús odstreliť tie sily, ktoré sú za tým, že prečo sa tak správa. Volá sa to duchovný boj a vôbec to nie je ťažké. Je to zo pár vyhlásení. V mene Pána Ježiša Krista zavezujem temné sily za týmto človekom. Zavezujem tú nenávisť. Zavezujem ten hnev. Zavezujem tú horkosť. V mocnom mene Ježiš. Ty mu nerobíš zle. Ty ho nemanipuluješ. Ty mu robíš dobre. Ty ho oslobozuješ. On zrazu zistí, že sa ináč cíti. Zrazu oveľa ľahšie sa ho bude vedieť dotknúť Boží duch. Toto je náš boj. Toto je náš zápas. Takže o tom to treba vedieť. A skutočne niektorí veriaci niekedy nerozumejú diablovi. Oni si myslia, že si na ňu musíme dávať pozor. Že sa ho musíme báť. Nie, my o ňom musíme vedieť. Musíme vedieť, čo môže a čo nemôže. A musíme vedieť, akú máme autoritu a používať ju. A nenaletieť na jeho najsilnejšiu zbraň, a to je klamstvo. Poviem ti príklad. Dvaja bratia v zbore. A môže sa stať, že sa nejakým spôsobom nepohodnú. Majú na nejakú vec iný názor. A ak to nie sú zdravé, zrelé, uzdravené bytosti, tak ich to zraní. A teraz v tomto zranení chodia do zboru, vidia sa, obchádzajú sa a teraz každý sa nejako tvári a oni to nejako čítajú navzájom a diabol im sedí na hlave a hovorí im, pozri sa, aký je. Pozri sa, ani sa ti nepozdraví. Ani ti ruku nepodá. A on by měl prvý za tebou prísť sa zmieriť. Veď je napísané. Presne. A teraz. On je ale beťar. On sedí na hlave obidvom. A on už vie, aké kroky, aké myšlienky dať do hlavy, aby sa konflikt prehlboval. A pritom úplne jednoduché prepáč a vec je vyriešená z obi dvoch strán. Ja vám poviem veľmi dôležitú vec. Ty nemusíš byť kamoš s každým bratom a s každou sestrou v zbore. Niektorí ľudia sú proste nekompatibilní, sa k sebe nehodia. Sú až tak nekompatibilní, že keď sú dlhší čas spolu, tak sa navzájom vytáčajú. A to je normálne. To je normálne. To je úplne normálne. Ale Boh má pre teba kamarátov. Boh má pre teba ľudí, ktorí sa k tebe hodia. Nájdi si správnych. A voči tým, s ktorými si nekompatibilný, maj voči ním bratskú lásku a korektné vzťahy. Neohováraj, buď slušný, zdvorilý, ale nemusíš mu vylievať svoje srdce, nemusíš mu otvárať svoj život, nemusíte byť taký kámoši, čo spolu každú nedelu idú na obed po zhromaždení. Nemusíš. Lebo vieš, ak je to na sílu a potom sa niekedy stane, že nepôjdete, tak hneď si budú domýšľať. Človek je taký, ľudské srdce je také. Počúvaj, písmo hovorí, Jeremiáš hovorí, že ľudské srdce je najneduživejšie zo všetkého, že ho nikto nepochopí. Na ľudské srdce je jeden jediný liek. Božia pravda a Božia láska. Pravda, aby sme vedeli, kto sme a čo sme v Kristovi a láska, aby priniesla zahojenie, uzdravenie a aby sme z nej žili, nie z lásky ľudí. Ak sa zoberú dvaja ľudia, nezrelí, ktorí chcú žiť jeden z lásky druhého, o týždeň budú mať jeden druhého dosť. My nie sme povolaní na to byť duševnými upírmi. A ja budem žiť z tvojej lásky a ty budeš žiť z mojej lásky.
robíme taký vzájomný obchod. To nefunguje. Je napísané, že muži majú milovať ženy ako Kristus cirkev. Čo to znamená? Predstav si, ako miluje Kristus cirkev. Podľa mňa, keby Pán chcel a pozeral sa na naše životy, tak sme ho permanentne vytáčali. Svojou neverou, svojimi zlyhaniami. Proste Kristus miluje cirkev tak, že seba samého dal za cirkev, aby jej mohol odpustiť. Počúvaj, Pán Ježíš je prítomný na každom jednom zhromaždení, on tu čaká. Sa dvaja, traja zídu, on tu je. On nemá problém, že jo, dneska sa mi nechce, tak dobre je v tej nebeskej posteli, dneska v nedelu sa nejdem s tým. Nie, to som povedal herezu, lebo nedrieme ani nespí ten, ktorý stráži Izrael. A viete, čo je napísané? Že žena nemá milovať muža ako Kristus cirkev. Čo sa týka manželskej lásky, vzťahu, tam sú úplne iné princípy, presne. Úplne iné princípy. A keď to človek pochopí, a keď to človek začne praktizovať, zistí, aké je to dobré. Haleluja. Bratia a sestry, najsilnejšou ďáblovou zbraňou je klamstvo. Jednou z najnebezpečnejších vecí vlastnosti človeka je domýšľavosť. Lebo keď sa domýšľavosť človeka spojí s ďablovým klamstvom, tak ten človek nepredstaviteľne trpí. Nech nám Pán dá milosť. Takže Božiu výzbroj. Treba ju zobrať a treba si uvedomiť, kto je nepriateľ. A nedovoliť ďablovi spochybniť Božie slovo. A nebáť sa ho. 1. Petrova 5, 8, 9. Rýchlo prečítam, len nemusíte sa ani otvárať. Buďte triezví, bdejte. Váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zhltol. Vzoprite sa mu pevný vo viere, vedomí si toho, že také isté utrpenia doliehajú na spoločenstvo vašich bratov vo svete. Že čo máme robiť s diablom? Vzoprieť sa mu vo viere. Viera je jedna z najsilnejších zbraní proti diablovi. Proste ver a vzopri sa mu. Povedz mu, choď preč. On má oveľa väčšiu silu ako ty. Ale stačí, keď mu povieš, choď preč a on musí posluchnúť. Má to jednu podmienku, o tej hovorí Jakub 4:7. Podriaďte sa tedy Bohu, ale vzopríte sa diablovi a ujde od vás. Takže ak si podriadený Bohu, jeho slovu, máš neuveriteľnú autoritu a diabol si ani neškrtne. Veľmi sa mi to páči. Veľmi sa mi páčia všetky tie vyučovania o tom, že máme hovoriť veciam. Lebo veľa vecí diabol posiela do života, tak sa im proste prihovor. Príde choroba a nepovedz, milá choroba, to som zvedavý, ako ťa prežijem a či ťa vôbec prežijem. A čo s tebou budem robiť? Povedz jej, choď preč. Povedz jej, choď preč. Pán Ježiš Kristus sa nemusel nechať zbičovať, aby si bol spasený. Stačilo, aby ho podrezali na oltári ako ovečku. Zomrel by za 10 sekúnd max. Jeho nevinná krv by bola preliata a bol by si zmierený s Bohom, mal by si odpustené všetky hriechy. Rozmýšľaj, prečo sa nechal tak mučiť, prečo sa nechal tak týrať, prečo dobrovoľne nastavil svoje telo mučiteľom, prečo sa nechal oplúvať, aby si mohol byť uzdravený, aby si mohol byť vyslobodený nielen z hriechu, aby si získal nielen večné spasenie, ale aby si mohol byť vyslobodený z dôsledkov hriechu. Diabol úplne prekročil svoju pravomoc a preto sa teraz musí pratať z tvojho života. Musí. Musí. To sú tí dvaja kozlovia na deň zmierenia. Jeden Hospodinovi, ten netrpel. Druhý Azázelovi, ten trpel riadne. Na toho položili hriechy, poslali ho do púšte a tam ho démoni roztrhali. Pán Ježiš urobil všetko. Takže hovor, vzopri sa diablovi, uteče od teba. A poďme teda na tú Božiu výzbroj. Ešte prečítam 13. verš. Preto vezmite Božiu výzbroj, aby ste mohli v ten deň zla odolať a tým, že všetko prekonáte, obstáť. V Roháčkovom preklade. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli odolať v ten zlý deň a vykonajúc všetko stáť. O to ide. Keď príde zlý deň, naša úloha nie je to prežiť. Naša úloha nie je to vydržať. Naša úloha je vykonať Božiu vôľu.
Naša úloha je poslúžiť Božiemu zámeru a pevne stáť. A na to nám pomôže Božia výzbroj, na ktorú mám ešte chvíľku čas, takže ju rýchlo prejdeme. Ale nepredstavujte si teraz mečíky, prilbičky a pancieriky ako deti, lebo niekedy sa tak sústredíme na tú našu predstavivosť, že nám uniká podstata. Takže poďme na podstatu. Stojte teda, bedrá si prepášte pravdou a obležte si pancier spravodlivosti. Pravda ako opasok. Dneska máme opasok na to, aby nám nepadali gate, že? Prípadne na tom opasku môžeme niečo nosiť. V antických časoch to bola veľmi dôležitá vec, lebo neviem, či ste si to všimli, ale vojaci nenosili nohavice. Oni mali tuniku. To je také, niečo ako taká dlhá košela. A tu mali prepásanú, lebo keby ju nemali prepásanú, bolo by to veľmi nepohodlné, takže ten opasok im ako keby sťahoval ten odev, aby sa im hrozne nezamotal, nezachytil a zároveň mal ešte jednu ochrannú funkciu. Kto z vás ste vedeli rímsky opasok, tak on mal aj také vpredu, taký chránič citlivých miest, tak to dole to tam taká ochrana tam bola. A toto robí pravda v našom živote. Pravda usporiada náš život. Pravda do chaosu vniesie svetlo. Pravda spôsobí to, že nás oslobodí a nie sme bezbraní. Naše vnútro, tie najcitlivejšie časti nás sú chránené pravdou. Poznať pravdu je najdôležitejšia vec. Nie je možné byť slobodný, ak nepoznáš pravdu. Nie je možné byť slobodný, ak nevieš, kto je Boh, kto si ty, čo máš, čo nemáš, čo môžeš, čo nemôžeš. A preto je strašne dôležité poznať Božie slovo. Pán Ježiš, keď sa modlil veľkňažskú modlitbu, tak povedal, posväť ich v tvojej pravde, alebo tvojou pravdou a tvoje slovo je pravda. Bože, slovo je pravda, takže ho treba poznať, treba ho študovať, treba sa o ňo zaujímať. Bratia a sestry, ak žijete iba z kázni, prosím vás, začnite čítať Bibliu. Ak si kresťan roky, ešte si ju celú neprečítal, urob s tým dačo. Ja viem, že čítanie dneska není populárne, ale čítajte Bibliu, čítajte ju pravidelne, počúvajte Bibliu. Dneska nie je problém pustiť si cez internet nahrávku, celá je načítaná. Vybereš si, aký chceš preklad, nechaj si ju prečítať. Myslím, že aj Roháček, aj ekumenický preklad sú normálne online, na webe, k dispozícii. Môžeš to počúvať. Ak máš rád anglické preklady, je tam x anglických prekladov nahovorených alebo v iných jazykoch, ktorým rozumieš. Venuj sa Božiemu slovu. Je to jediná vec, ktorá nás vie zastabilizovať a je to jediná vec, ktorá nás vie oslobodiť. Je to jediná vakcína proti klamstvu. A teraz poviem vám, je to jediný zdroj pravdy. Od 89. roku pozerám správy. Vtedy bola revolúcia, tak som sa začal zaujímať o dianie, pozerám správy. Poviem vám, že za tie roky som si všimol, že dneska správy prestali prinášať informácie. Začali vychovávať, začali formovať. Začali prinášať interpretácie informácií. A to vôbec nie je správne. Lebo čím viac to počúvaš, tým viac sa do teba dostáva názor a videnie sveta toho, kto to tvorí. Nemusí to byť nutne zlé. Ja nechcem povedať, že nám médiá klamú, myslím si, že nie, že to sú také, deformujú pravdu, tak toto poviem. Deformujú pravdu podľa toho, k akému názorovému spektru patria. Ale nemyslím si, že na Slovensku médiá klamú. Možno máš iný názor, ja si to fakt nemyslím. Ale nie je to zdroj pravdy. A my sa musíme naučiť znova používať svoj rozum a spracúvať informácie, spracúvať fakty, rozmýšľať o nich, rozprávať sa o nich. Potrebujeme sa to znova naučiť. Niektorí ľudia sú nadšení z AI, sú malej inteligencie, aj ja. V mnohých veciach mi už aj pomohla, keď som volal, čo riešil. Je to fantastické, ale je to tak nebezpečné. Prestaneme rozmýšľať, prestaneme študovať. Už keď si niečo len googlil, tak
tak náš mozog krpate, lebo všetko sme si mohli vygoogliť. Ale pri tom googlení aspoň si musel prečítať viacero nejakých možností, otvoriť si nejaké webové stránky, proste študovať. Umelej inteligencii položíš otázku, ona ti dá odpoveď. Je to geniálne. Ničí ťa to. Uvidíme, čo bude za pár rokov. Už teraz máme hlúpejšie deti, ako sme boli my. Prepášte. Nemyslím možno hlúpejšie v tom, že by nemali inteligenciu, ale ich mozog není zvyknutý toľko premýšľať. Ich mozog nie je zvyknutý robiť riešenia, lebo všetko si nájdeš na internete. Nečítajú knihy. Keď si chcel spoznať nejakú vec, prečítal si o tom niekoľko knížok, potom si to v sebe nejako analyzoval a dospel si k nejakému názoru. Tým si rástol. Tým sa ti rozvíjala schopnosť myslenia, vnímania. Je to veľmi nebezpečná doba teraz. Lebo fakt sa z nás môžu stať ľudia, ktorí budú totálne závislí na pomoci robotov. A už len v takej základnej veci, ktorá robí človeka človekom, a to je rozmýšľanie. Kto povedal, myslím teda som, asi Descartes, mám takový, myslím teda som. Za chvíľu to bude, že scrollujem teda som, surfujem teda som, môj mobil mi povie, čo si mám myslieť. A ja si myslím, že toto je prefíkaná satanová stratégia na to, ako zabiť vieru. Lebo ako prichádza viera? Že sa zaoberáš vo svojej mysli Božím slovom, slovo sa dostane do tvojho srdca, tam povstane viera, tam povstane pravda, víťazstvo, všetky tie dôležité veci. A nedajú sa skrátky, takže miluj pravdu. Keď sa chceš o niečo dozvedieť, prosím ťa, nechoď na sociálne siete. Sociálne siete ti povedia, čo chceš počuť. Tá AI, čo tam je, už ťa pozná. Jasné, že ja keď si otvorím Facebook, tak mi vyskakujú samé kresťanské veci. Je to fajn a zároveň je to nebezpečné. Lebo nevnímáš objektívnu realitu. Ja keď si otvorím Facebook, tak mám pocit, že je prebudenie. Tam sa káže, skvelá kázeň, perfektné, tam je nejaký event, tam je nejaká evangelizácia, Mišo Belko v Afrike. Wow! Ale sami vieme, že to je úplne skreslená realita. Že svet leží v zlom, že prebudenie není. Ono môže byť a bude. Ja verím, že si nás Pán použije v prebudení. Ale proste nespoznávajme svet cez sociálne siete, mladí ľudia. Nedovol, aby nejaký influencer, čo sám nevie, čo so životom, menil to, ako žiješ, rozmýšľaš a určoval trendy v tvojom živote. Amen. Takže pravda je veľmi dôležitá, je základom našej výzbroje. Ďalšia vec, spravodlivosť. Čo je spravodlivosť? Spravodlivý je ten, na koho sa Boh pozrie a povie áno. Toto je človek priateľný pre mňa. Iba spravodlivý človek sa dostane do neba. Biblia hovorí, že všetka naša spravodlivosť je pred Bohom ako nečisté rúcho. Nechcem byť nechutný, ale v hebrejčine použite také slovo. Veľmi, veľmi je to silné slovo. Keď má žena svoje dni a je oblečená do určitých šiat, ktoré sa poškvrnia, tak to je to nečisté rucho. Ľudská spravodlivosť. Tí najlepší ľudia na svete, neviem, Gandhi, hej, Matka Teresa, len na základe svojich skutkov, svojej spravodlivosti pred Bohom, to je nedostatočné. V čom je naša spravodlivosť? 2. Korintianom 5.21. Nauč sa to naspamäť a uver tomu, že toho, ktorý nepoznal hriech, urobil za nás hriechom, aby sme sa my stali Božou spravodlivosťou v ňom. Zase je tam to v ňom. Naša sila je v ňom, naša radosť je v ňom a naša spravodlivosť je v ňom. Prečo? Lebo zobral všetku našu hriešnosť, všetku našu bezbožnosť, stal sa hriechom. A toto je jediný základ tvojej spravodlivosti. Nie to, koľko sa modlíš, nie to, či si už prečítal Bibliu, ako ju veľmi čítáš. Pozri, ak od toho budeš odviať svoju spravodlivosť, nebude to fungovať. Lebo naša spravodlivosť nie je výsledkom skutkov ani snaženia. A to je dobré sa veľa modliť a je dobré veľa čítať Bibliu. Ale naša spravodlivosť je od Ježíša Krista.
Ak si v Kristovi, ver tomu a diabol na teba nemá. Lebo diabol častokrát používa pocity viny. Biblia ho nazýva žalobcom našich bratov. On je beťar. On je beťar. On k tebe príde a snaží sa ťa presvedčiť, aby si zhrešil. Cituje Božie slovo. Vy to vyznáš, nie? Kto vyznáva svoje hriechy, Boh mu odpustí. Veď si iba človek. Písmo hovorí, on pozná, kto sme my, že sme ako prach, že sme ako tráva. Ďabol je expert, keď ťa nahovára na hriech. Úplne ten hriech bagatelizuje. Potom ťa dostane a v zlomku sekundy zmení retoriku. Ty si zatratený. Ty už nemáš šancu. Boh ťa už nepríjme. A niektorí kresťania sa týmto trápia. Počúvaj, kresťania by nemali hrešiť, ale zhrešia. Tu a tam, alebo tam, alebo tu. Alebo aj tam, aj tu. To nie je na smiech. Vďaka Bohu za jeho milosť. Jasné, že hrešíme čím ďalej tým menej. Jasné, že sa posvecujeme. Jasné, že Pán premenia naše životy. Naše životy dosahujú inú mieru posvetenia ako pred rokmi. Toto všetko funguje. Ale poviem vám jednu vec. Keby naša spravodlivosť bola závislá od nás, nemáme šancu ani teraz. Ani teraz, keď sme veriaci. Jakub hovorí, všetci v mnohom hrešíme. A ten, kto nehreší v slove, je dokonalý človek. Nie? Už len to, že občas niekoho ohovoríš, je proste hriech. A nerob to. Ale niekedy proste niekedy sa nepodarí. Ja som relatívne nedávno vylepil jednomu svojmu dieťaťu. Som mal nervy. A potom som zistil, že to neurobil. Ja som sa musel ospravedlniť. Zrobil pokánie, že prepáč, fakt ako. Ešte som mu ponúkol, že mi môže vrátiť. Našťastie nechcel, lebo má 100 kilo. Mejná váhová kategória. Preto kajúcne srdce je úžasná vec. Ak máš kajúcne srdce, vieš si zachovávať svoju spravodlivosť. A vieš zostávať v Kristovi. Ak vyznávame svoje hriechy, on je tak verný a spravodlivý, aby nám odpustil, ale nielen to, a očistil nás od každej neprávosti. Spravodlivosť. Musíš ju držať, lebo diabol na ňu bude útočiť. Obujte si na nohy pripravenosť na ohlasovanie evanjelia pokoja. Buď pripravený hovoriť dobrú správu. To neznamená, niektorí bratia sa boja, hej, že Boh po nás chce, aby sme každý deň chodili po uliciach, zastavovali ľudí a kázali im. Niektorí sú k tomu povolaní, niektorí nie. Ale všetci sme povolaní k tomu byť pripravení, priznávať sa k Pánovi a hovoriť, počúvaj, evanjelium pokoja. To je úžasná vec. To nie je hádať sa. Ty hnusný bezbožník, skončíš v pekle. Ak sa neobrátiš, niekedy sme vytočení, toto robíme, evanjelium pokoja. Treba hovoriť dobrú správu. Nevyhýbaj sa hriechu, lebo svet leží v zlom a treba volať ľudí k pokáňu. Ale čo je evanjelium pokoja? Evanjelium šalomu. Šalom znamená viac ako pokoj. Keď povieš v Česku pokoj, tak si ľudia predstavia izbu. Alebo mier. Pokoj znamená harmónia. Pokoj znamená rovnováha. Pokoj znamená zaopatrenie. Pokoj znamená to, že Boh ťa chce voviesť do takého stavu, pre aký ťa stvoril. A toto je to, čo kážeme. Ľudia sa potrebujú zachrániť z pekla, ale potrebujú vojsť do Božieho pokoja. Toto kážeme. A buďme pripravení na to.
Rozmýšľaj nad tým a buď pripravený, budeš mať príležitosti a počúvaj, toto je zbraň proti diablovi. Toto ti pomôže obstáť. Ľudia, ktorí trvalo kážu evanjelium, priznávajú sa k Pánovi, sú šťastnejší ako ľudia, ktorí sa ani nepriznajú, lebo sa boja. Neboj sa. Čo viac sa ti môže stať, ako že sa ti niekto vysmeje. My občas chodíme kázať do rómskych osad. Mne sa to ešte nikdy nestalo, ale bratia mi vraveli, že na nich tasili aj nože už. Že kážeš, odrazu niekto vyťahne mačetu. Neboj sa. Neboj sa. Neboj sa. Nadovšetko. Dávajte to povedať, nadovšetko. Predovšetkým uchopte štít viery, ktorým môžete uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. Viera je štít a takto ju začni chápať. My ju častokrát chápeme ako prostriedok na to, ako niečo dostať od Boha, ako nástroj nášho víťazstva, ale viera je štít. Ak máš vieru, si veľmi dobre chránený. Viera nie je hociaký štít, tam je použité špeciálne slovo thyreon, po grécky, thyra sú dvere. A to znie podobne ako tor, dor, hej, je to také, je to indoeurópsky jazyk. Thyra sú dvere. Thyreon je štít, ktorý je ako dvere. To je taký veľký obdlžníkový štít. Nosili ho rímski vojaci. Skoro celý sa za neho dokázali skrýť a hlavne tieto štíty sa dali naskladať vedľa seba a vytvorili neproniknutelnú hradbu. Ešte sa dali dať aj nad hlavu a urobili aj strechu proti šípom. Šípy boli v čase toho, keď to bolo napísané, veľmi nebezpečná zbraň. Bitky sa už vtedy bojovali na diaľku, že stáli vojska proti sebe a teraz sa zasypávali šípami. Niektoré šípy boli dokonca otrávené a niektoré boli ohnivé. A ohnivý šíp nielen, že ťa trafil, on ťa aj popálil, alebo na ňom bola horľavina, ktorá sa dostala na teba, na tvoje telo a potom horela na tebe, alebo zapálila niečo drevené napríklad, niečo horľavé. A toto robí diabol. Diabol strieľa. Diabol strieľa ohnivé šípy a tvoja viera to dokáže uhasiť. Čo je šípom diabla? No zlá správa napríklad. Zlá správa. Dozvieš sa, že sa stalo niečo veľmi zlé. A teraz čo s tým? Musíš veriť. Pamätám si, keď vypukla vojna na Ukrajine, tak som išiel v noci autom vyzdvihnúť nejaké sestry, nejaké Ukrajinky a odviesť ich do hotela. Počúval som rádio a hlásili, že bombardujú nejakú najväčšiu atomovú elektráreň na Ukrajine, vtedy všetci sa báli toho. A normálne ja som sa začal báť, že som rozmýšľal, a kde zoženiem jód a čo budem robiť? Čo budem robiť? Vlasy mi vypadajú. Deti mám. Ešte som mladý. Že prečo? Prečo to robia? Takéto myšlenky. Asi 10 minút sa mi to hlavou honilo po tom, čo som to počul v správach. Potom som povedal, nie. Nič z toho nebude. A posilnil som sa vo viere. A prestalo to páliť, tieto ohnivé šípy. Treba používať vieru aj na toto. Ver. Ver, že si spasený. Ver, že tvoj život je ukrytý v Bohu. Poraz vierou strach. Čo povedal pán Jajrovi, keď mu povedali, nechaj to tak, tvoja dcera zomrela. Povedal mu, neboj sa, len ver. Ver. A používaj ten štít. Darmo ho budeš mať opretý niekde o stenu. S tým štítom treba narábať. Ten štít treba prenášať, položiť ho tam, kde treba, skryť sa za ňo. A ako sa narába s vierou? Slovami a skutkami. Slová viery a skutky viery, nech sú v súlade a obstojíš. 17. verš. Vezmite si aj prilbu spásy a meč ducha, ktorým je Božie slovo. Prilba spasenia, veľmi dôležitá vec. To, že si spasený, je taká dobrá správa, že nad ňou musíš stále rozmýšľať. Musí byť stále v tvojej mysli. Myslenie je veľmi dôležité. Myslenie treba obnovovať, myslenie treba správne nastaviť, myslenie treba vyslobodiť. A čo nám k tomu pomôže? Práve tá pravda o tom, že sme spasení, že sme zachránení. Rozmýšľaj o svojom spasení. Rozmýšľaj, že je to plné spasenie, že si zachránený pred Božím súdom a pred peklom, ale si zachránený aj pred všetkými skutkami diabla, si zachránený pred dôsledkami svojich hriechov, si zachránený pred dôsledkami
následkami svojich chýb. Pán vie do každej situácie tvojho života zasiahnuť a spasenie v sebe obsahuje tri základné veci. Odpustenie hriechov, uzdravenie a požehnanie. Tieto tri veci. A keď tieto veci sú prítomné v tvojej mysli, máš uchránenú. Všimni si, veľmi zaujímavá vec. Spravodlivosť pancier ti chráni srdce. To, ako sa cítiš. To, ako prežíváš veci. Ale spasenie ti chráni mysel, aby si nezačal rozmýšľať. A písmo hovorí, neustarosťuj sa o nič, ale v každej modlitbe a prosbe oznamuj Bohu svoje žiadosti a pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude strážiť tvoje srdce a tvoju mysel. Takže rozmýšľaj o spasení. Meč ducha je Božie slovo, ale pozorne, hociaké. Toto není meč ducha. Toto není meč ducha. Zabudni, že keď budeš nosiť Bibliu vo vrecku, že si ozbrojený. Meč ducha. Tam není napísané logos, tú theu, ale rema, tú theu. Čiže Božia rema. Vyslovené slovo. To, čo si prijal, to, čo mu si uveril, to, čo máš v srdci a čo vieš vysloviť, čo vieš povedať. Toto je meč ducha. Toto je útočná zbraň. Jediná útočná zbraň, ktorá vie diablovi vybiť zuby. On potom nevie hrísť. Toto je zbraň, ktorá vie meniť veci. Keď prichádza pán, alebo písmo, aj opisuje, že pán prichádza, tak je napísané, že z jeho úst vychádza dvojsečný meč. To je meč, ktorým sa šermuje ústami. Niektorí ľudia vedia šermovať ústami, šermovať jazykom, ale lepšie je šermovať Božím slovom v tvojich ústach. Je to dobré. Je to dobré. Zvíťazíš. Božie slovo, vyslovené s vierou, je doslova zbraňou hromadného ničenia. Vážne. Už tvoje vlastné slovo s vierou vie veľa vykonať, ale keď je to Božie slovo, pozbudzujem vás, zápasíte za niečo. Napríklad zápasíte za spasenie svojho dieťaťa. Ja vám odporúčam jednu vec. Prestaňte mu čokoľvek vyčítať, prestaňte na ňo tlačiť a uverte tomu, že Boh je dobrý a že sa dotkne jeho srdca. A teraz to začnete vyznávať. A Bože, ja ti ďakujem, že s ním budeš jednať. Ja ti ďakujem, že sa mu dáš poznať. Ja ti ďakujem, Pane, že ho budeš chrániť na všetkých cestách. Ja ti ďakujem, že kvôli mne, lebo ja som tvoj služobník, ty zachrániš toto moje dieťa. Takto sa modlí. Častokrát, mám to z vlastnej skúsenosti, častokrát nátlak, výčitky, toto len zhorší celú vec. Používaj meč ducha. Posielaj slovo uzdravenia. Posielaj slovo vyslobodenia. A vážne, možno to znie až rúhavo, ale diabol si ani neškrtne. Počúvate, diabol je porazený. Diabol je porazený. Diabol je pod našimi nohami. Písmo hovorí, že Boh rozdrví diabla pod našimi nohami. A skoro. Nemáme sa diablovi vysmievať, nemáme sa ma rúhať, nemáme ho podceňovať, ale ver tomu, že je porazený. Ty si bol prenesený z kráľovstva tmy do kráľovstva Božieho milovaného syna. Už si mimo diablovú kompetenciu. Áno, on sa snaží, áno, on sa ti pchá do života, ale vieš ho ľahko poslať preč. Použij meč ducha. 18. verš. V každom čase v duchu proste vo všetkých modlitbách a prosbách, pritom bdejte so všetkou vytrvalosťou a prosbou za všetkých svätých. Bratia a sestry, modlitebný život, neoddeliteľná súčasť kresťanského života. Kresťan bez modlitby môže mať problémy. A mnohí ľudia sa si hovoria, prečo majú problémy. Mnohí ľudia sa modlia preto, aby sa modlili. Odvrkocú si svojich 15 minút denne, ešte modli sa s vierou, volaj k pánovi. Uver Božiemu slovu, že kto hľadá, nájde, kto si pýta, dostane, a kto tlče, tomu bude otvorené a takto sa modli. A uvidíš, že sa veci hýbu. A nemodli sa iba za seba, modli sa za všetkých svätých, čím viac, tým nemyslím tých katolíckých, myslím týchto. Modli sa za bratov a sestry, modli sa za týchto svätých ľudí a zistíš, že čím viac sa modlíš za druhých, tým nejako menej sa musíš modliť sám za seba. Lebo nejako sa to tak pekne porozdeľuje, to požehnanie. Ale je dobré byť aj prímlúcom a prihovárať sa, keď vidíš nejaký problém, namiesto toho, aby si
začal ohovárať. A to si počul, ako čo sa tomuto stalo? Joj, človeče, to by som nechcel zažiť. Však, no, a teraz sa o tom porozprávate, pol hodinu o tom rozprávate a viete, čo je výsledok? Že tá vec sa zhoršuje. Lebo o nej hovoríte, lebo ju vyznávate, lebo vytvárate realitu. Radšej to povedz Pánovi a modli sa. Modli sa. A vyznaj dobré vyznanie. A potom Pavol hovorí, aj za mňa sa modlite, aby mi bolo dané pravé slovo, kedykoľvek prehovorím, aby som smelo zvestoval tajomstvo Evanjelia, ktorého vyslancom som v okovách a slobodne ho ohlasoval, ako som povinný. Takže toto je opäť naša hlavná úloha. Na začiatku som prečítal všetky tie zlé veci posledných čas a že Evanjelium kráľovstva bude kázané všetkým národom po celom svete. Teraz som prečítal, že máme mať Božú výzbroj a čo je na konci? Zasa ohlasovanie Evanjelia. A počúvaj, Pavol hovorí, že som vyslancom Evanjelia v okovách. A on nehovorí, počúvajte, modlite sa, nech sa z toho väzenia dostanem. Hej? Nech to dobre dopadne, nech sa odvolám, nech mám dobrého právnika, modlite sa. Nie, on sa modlí, aby som mohol slobodne zvestovať evanjelium. To je jedno, že mám na rukách puta. Aby som slobodne zvestoval evanjelium, lebo toto som povinný. A toto, keď človek pochopí, a za toto, keď sa bude modliť, a toto, keď bude žehnať, bratia a sestry, žiadny zlý deň nás nedostane. Áno, pripúšťam, že vo svete a v živote sú veci, ktoré nám nerobia radosť. Ale vďaka Bohu, že sa môžeme radovať Pánovi a vďaka Bohu, že je nádej. Na každú situáciu je nádej, na každú situáciu je riešenie. Ak by som mal dneska zdôrazniť jednu vec z toho všetkého, čo som hovoril, poviem slovo pravda. Pravda. Vyprosme si od Pána, nech vieme oddeliť pravdu od klamstva. Nech sa nenecháme namotať. Nech sa vieme držať pravdy. Nech nás pravda oslobozuje. Nech nás pravda posilňuje. A nech naša mysel a naše pocity nech sú pravdou formované. To vám zo srdca želám a pomodlíme sa. Čo poviete? Pomodlíme sa. Haleluja. Poďme sa postaviť. Haleluja.